Klasická otázka na dôchodku. Kedy vstávaš? Ako kedy? Keď mám na starosti aj vnúčence, keď sú rodičia v robote, tak ich vystrájam. A keď nie, tak si pospím. Aha, rozumiem. Čiže dávaš len do školy a takto by išli oni, hej? Tak budím iba tak. Čiže na raňajky aj chystáš. Áno. Čo majú vaše vnúčata na raňajky? Väčšinou cereálie. To je ináš krásny moment. Moja mama a vôbec naši rodičia museli maslovať chleby, variť praženice. Dnes ráno sa zobudíme, nasypeme vtáči zob, zalejme to tým oným mliekom, jedzte deti. A je to výživné, zdravé a ešte neviem čo všetko. Šikovné. Boli v šoku, minule sa dostali k inej babičke a tá im robila praženicu, neboli cereálie, normálne na cibulke, bolo tam vnútri nakrájená klobáska, tak dodnes o tom hovoria, už to bolo pred pol rokom, že kedy oni budú mať také raňajky. No keď ja budem mať na to čas, ale nie na to čas, takže vrr, hotovo, vybavené.